Získajte nové vedomosti z angličtiny. Stačí len kliknúť, spustiť online test a otestovať vaše vedomosti. Pripravili sme niekoľko druhov testov. Po zadaní vašej e-mailovej adresy dostanete do vašej schránky každý týždeň newsletter s odkazom na jeden alebo viac online testov. Výsledky sa zobrazia i hneď po skončení testovania. Uvidíte aj chyby, ktoré ste prípadne urobili. Počet pokusov je neobmedzený. K testu sa môžete kedykoľvek vrátiť a skúsiť to znovu. Na obrazovke spravidla uvidíte 4 až 5 otázok. Po ich zodpovedaní prejdite na ďalšiu stranu. Po skončení testu uvidíte štatistiku úspešnosti v percentách, vaše skóre, čas strávený testovaním a samozrejme správne a nesprávne odpovede. Na záver sa zobrazí odporúčanie test zopakovať v prípade, že ste neodpovedali správne na požadovaný počet otázok. Počet pokusov nie je obmedzený. Prajeme veľa zábavy a najmä nové vedomosti.